Opera Slovenského národného divadla pre vás v novembri pripravila dielo, ktoré vo svete vyvolalo mnoho protichodných názorov a reakcií. Opera plná vášne, túžby, kontrastov a krvi. To je Štrausova Salome. Osudová žena, túžiaca po pozornosti, láske a moci. Aká je vaša predstava osudovej ženy? Musí byť pre mňa príťažlivá. No neviem, asi aj ma ľúbila. Osudová žena podľa mňa je každá žena. Tak na to vám odpoveď neviem dať. Ktorá bude aj mňa ľúbiť a bude... Neviem, fakt. Ja tak neverím moc na takéto, že je osudová žena. Osudovou sa stane až vtedy, keď si ju ten dotyčný vyberie. Tá, čo vie, čo chce. Asi krásna, inteligentná a zároveň... Vypreodnotiť vlastné možnosti. Minúta ticha. No tak to je ako moja manželka asi. Znamená presne taká, ako mi vyhovuje. Mohla by to byť aj teoreticky moja priateľka. On. Jednoznačne. Splňa všetky moje očakávania. Osudový muž, no musí mať charizmu pre mňa. No, taký sa ešte nenarodil, podľa mňa. Tak ja to mám zodpovedané, ja som vydatá, takže ja mám svojho muža a neľutujem. Poznáte príbeh o Salome aj vy? Nie. Nie. Bola to tanečnica, kedysi v dávnych dobách a vlastne zvádzala mužov nejak a tým lámala srdcia, že? Chcela hlavu za tanec. Viem, že to bola veľmi pekná žena, Salome, ale zároveň aj zradila. To je dcera Noého. Lebo išla si niečo dokázať, aké je mocná, aká je silná hocio. Ja si myslím, že ho mala veľmi rada. Myslím, že sa sa stala spremenila na solný stĺp, ktorý tam myslím, že doteraz ešte stojí. Salome bola tá dcera, ktorá tancovala na tej večeri a ako odmenu si vypýtala hlavu Jana Krstiteľa. Salome bola dcera kráľa Herodesa a ona zatancovala Herodesovi a jemu sa to zapáčilo a povedal jej, že jej splní hociaké prianie a teda jej matka jej nahovorila, že nech si vypýta hlavu Jana Krstiteľa. A ona to teda spravila a Herodes to veľmi nechcel, lebo on ho mal rád, ale aj tak ho teda splnil to prianie, lebo nemohol vysť na posmech. Pozývame vás na premiéru, ktorá sa uskutoční 14. novembra 2014 v novej budove Slovenského národného divadla.